Je Slovensko mini bankomat pre Brusel? Poďme sa pozrieť na to, čo nám ukazujú čísla. Pripravil som pre vás minisériu, ktorá je zameraná na mýty o Európskej únii a Slovensku. Takže ak to nechceš zmeškať, daj mi hneď teraz follow. Často sa stretávame s tvrdením, že Slovensko je v Európskej únii len akýmsi plácom do spoločnej kasy a že odvádzame viac peňazí, ako reálne dostávame. Tento narratív o tom, že na členstve prerábame, pri pohľade na konkrétne čísla jednoznačne neobstojí. Realita je taká, že Slovensko od svojho vstupu v roku 2004 je tzv. Čistým príjimateľom. To v praxi znamená, že objem finančných prostriedkov, ktoré k nám prúdia z európskych zdrojov, pravidelne prevyšuje sumu, ktorú ako členský štát pravidelne odvádzame do spoločného rozpočtu. Ak by sme to spočítali rok po roku od nášho vstupu do Európskej únie, kumulatívne by sme sa dostali k takmer 24 miliardám eur. A laicky povedané, dostali sme o 24 miliard eur viac, ako sme odviedli. Napríklad za minulý rok sme odviedli do spoločného rozpočtu Európskej únie 984 miliónov eur a dostali sme, či už z eurofondov alebo z plánu obnovy, cca 2,45 miliardy eur. A jednoduchou matematikou si spoločne vieme vyrátať, že sme za minulý rok 1,5 miliardy v pluse.